Milé deti, srdečne vás vítam na otvorení tejto krásnej výstavy súkromnej základnej umeleckej školy ELBA pod názvom Cestujeme dejiny umenia 2. Staré versus moderné. Srdečne taktiež vítam viceprimátora mesta Prešov, pána Petra Krajňáka, generálneho riaditeľa Európskej vzdelávacej agentúry, pána inžiniera Emila Bichu, milí naši žiaci, a ja vás chcem veľmi srdečne privítať na tejto výstave, na tejto vernisáži k výstave, kde vlastne zahajujeme a spúšťame túto výstavu na najbližšie skoro 3 týždne. Tá výtvarná súťaž mala názov Cestujeme dejinami umenia 1. Toto je 2, pretože sme sa inšpirovali práve touto súťažou. Vtedy v tom čase vlastne nám do súťaže prišlo také množstvo krásnych prác, že nám bolo veľmi ľúto, že to nemáte možnosť vidieť, alebo že teda sme nemohli všetky oceniť. A preto sme si povedali tento školský rok, že by sme to chceli teda ešte raz zopakovať vo väčšom. Po tejto vernisáži, ktorá sa udiala 1.4., nastali 2 týždne plné zážitkov. Zážitkov preto, lebo táto výstava je interaktívna a sem, keď prídete, sa nejdete len pozerať, ale naozaj sa zapájať, hrať a zabávať. Táto výstava potrvá ešte do 28.4., teda do pondelka po veľkonočných sviatkoch, a nachádza sa v priestoroch PKO Šváby. Takže ste srdečne pozvaní.